Tak dúfam, že na toto video, čo dám na YouTube, tak sa mi pekne usmeješ. Ale usmej sa. A prečo hovno? Veď to je veľmi ťažké. Tak ty sa aspoň ukáž, Laura. Ale áno. Je ti vidno pol tváre. To je jedno. Není to jedno. Tak pošli niečo svojmu frajerovi. Toto video mu pošli, že ako sa máme pekne. Ja posielam všetko. Hej, úplne všetko. Hej. Úplne? Áno. A ty, Agata, čo posielaš? Nie, už nenatáčam, už Lauru. Hej. Tak Agatu. Tak Lauru sa mi nechce. Agata je veľmi pekná na to. Áno! Neviem, čo tá húpačka, na ktorú tá zmierím tú kameru. Ešte to máme zväčšené. A fakt úplne. Agata, no. Ukáž, kde je. A fakt, keď si nejak máš pes, ideme si ho pohľadkať. No? To je tvoj pes, to je tvoja mama. Moja mama je krajšia. A ešte najkrásnejšia. A môj pes je normálnejší. Ako vyzerá tvoja mama? Veľmi pekne. Aj moja mama má pekné modré oči, krásne hnedé vlásky. Tuto má trošku biele, ona to už má odmala. To sa stane, keď si veľmi vystrašená. Ale strašne. Škoda, že sa mi tu tá kamera nedá otáčať. Že je na mňa. Tak to nejako zostriam, hádam. Laura, zože ťa pes, ak mi nedáš like. Nedá. Aj vy diváci mi dajte pekne like. Liliana nejde von. Inak ju zožere pes. A Lilianu prejde auto. Že Agata? Že ak mi nedajú like, tak Lilianu prejde auto. Viete, čo sme tu robili? Čo? Oni tu zobrali tento hnusný utierák, alebo čo to tam dekuje. No a začali si tým hádzať, chalani. Tak to je pekné. Aj on sa mu to podarilo hodiť na Filipa. Bolo to pekné, no. Som ho zabalil ako bábätko. No krásne si ho tu hodil za ňo. A pre istotu naša základná škola bola pred chvíľou ohrozená bombou, ktorá bola vymyslená.